Bola to spletitá situácia. Každopádne sme sledovali tú hlavičku Prokopovú, medzi tým sa dostali Trnavčania do útoku. Ale ako sa tá akcia skončila, priznám sa, neviem, pretože sme sledovali náš záznam. Trnavčania tam protestovali, dožadovali sa výhody a stretnutie v tejto chvíli pokračuje. Hrabal. Neskutočné, neskutočné. Hrabal v súboji s Vrábelom. Odkopával loptu, tak ako to on vie, razantne, tvrdo a trafil podľa mňa do nohy Vrábla, od ktorého sa táto delovka odrazila k pravej žrdi Fišanovej brány. Je rozhodnuté, Rimavská Sobota zdolala Spartak Trnava 2-1 a ak Košice vyhrali Čermeli, môžu sa tešiť z majstrovského titulu. Neuveriteľné, ale stalo sa i toto. Tak to bola koncovka, akú sme už dávno nevideli. Pozrite sa na to, tak to bolo. Nastrelil, aj keď nie tvrdo, ale ľavačkou. Bol to Hrabal, ktorý nastrelil a vlastne do tejto jeho lopty nabehol naplno Juraj Vrábel. Tlieska, pretože to bol on, ktorý v poslednej minúte stretnutia rozhodol o tom, že Rimavská Sobota vyhrala nad Spartakom Trnava 2-1 a takýto záver varuj nikto z priazdivcov, predovšetkým Trnavy. Títo budú teraz ťažko prežívať. Nečudujem